Chalani, vy ste teraz dohrali zápas, ako sa voláte? Adrián Mihálik. Ale mužstvo, názov mužstva. HKM Sabinovská. HKM Sabinovská. Hrali ste proti komu, ako to dopadlo? Dopadlo to veľmi zle, prehrali sme 4-1, hrali sme Drift týmu. Sú silnejší, kvalitný super to je, alebo nevyšiel vám zápas? Sú niečo, nemali sme až takého dobrého. Práve na lavičku vyšiel Erik Ježábek, bývalý hráč Sparty a teraz hrá v akom klube? Manchester United. Hokejovom, nie vo futbalovom. Montreal. Montreal, áno. Vývoj zápasu? Dobrý. A koľko to je? Stav? 3-0. 3-0. Vyhrávate či... Aj. Áno, kto dal góly? Dal si gól? Dve som dal ja. Ako prebieha turnaj z pohľadu rozhodcu? Super. Teda liga? Super. Máte nejakého favorita? Nemám. Nemusí byť nestranný. Nestranný rozhodca, Áno. to bola skúška. Brankár Hakáš Plachy, ako si sa dostal k tomuto postu brankára svetoznámeho mena? No tak navlekli ma do tého tu také a priviazali mi bránku a musel som chytať. Musel si chytať. Tu je náš bufet. Čo ponúkate v bufete? Čipsy. Koľko stoja čipsy? Čo je najlepšie z bufetu? Euro. Euro? 1 euro stoja čipsy a najväčšia pochuťka. Najväčšia pochuťka, tu je výklad. Máte napríklad cukrovinky Čierny princ? Nemáte? Určite, boli. Strelec gólu, poď sem. Hľadáme strelca gólu. Ako bola tá situácia, keď si dal gól, vedel by si to opísať nejako? Spoluhráč mi nahral a ja som vypálila. Aha. Zavesil si, alebo banán nejaký? Medzi nohy. Medzi nohy brankára. Dobre, takže vy ste... Ako sa ti pozdáva liga? Ešte sme nehrali, ale vyzerá to tu dobre. Obzral si už superov, je tu niekto silný? My sme najlepšie. Vy ste najlepšie. Jednoznačne. Najlepšie šplachy, hej? Hej. Čo si myslíš, aké umiestnenie bude mať váš tým? Ja chcem vyhrať, jednoznačne, máme sebavedomie, ale nemusíme vyhrať, ale mohli by sme Takže vyhrať. tu mám hráča Drift týmu, čo chceš povedať k turnaju? Iba, že ja som najkrajší hokejista.